Ďakujem. Férko je férové. To je taká korunovácia trochu. Nech Féro, sa páči. Toto je účtovnička. Hej, ja som povedal, že to je účtovnička. A na tú hlavku sa to klincuje alebo lepí? DPHčka. Lepí sa to k existujúcim vlasom. To je to. A to sú... Zuzka, to sú živé vlasy, zo živých vlasov všetko? Ľudské vlasy. Ale už sú mŕtve. No nech sa páči, Maroš, vyskúšaj si, to nie je to sranda. Zuzi, a ja viem, že ich to zaujalo, ale tam je taká sieťka, aby to lepšie držalo. Rozumiem. Maroš, ty si... Ty si, Maroš. A úplne taký junák. Ne, Maroš je normálne, že vine tu po troch týždňoch na domaši. Áno. Dobre. Maroš, obávam sa, že to máš naopak. Trošku mi pripomínaš starnúceho nemeckého rockera. Zuzi, čo máte ešte tu? To je vlastne nie, také isté, len trošku iný typ, ktorý sa dá čiastočne aj lepiť. To je už na takú moju plešinu, nie? Aj lepiť? Áno, keď už niekto nemá vpredu vlasy. To je to tupelo, či ako sa to povie? Tupelo? Nie, tupelo. Tupelo, dobre. Myslíte tupe, ale tupé. Nie je to tupe. Tupelo? Niečo lepila mi tupelo na hlavu. Zuzi, viete, na čím rozmýšľam? Viete, na čím rozmýšľam, že... Daj sa ešte raz ozadu. Vlado, je málo lepších vecí, ako mať cudzí vlas v ústach. Že... Ano, prečo... Zozadu, pozrite! Daj si klobúk, Vladko. Ženy, keď sa začínajú hrať s vlasmi, tak vraj je to znak toho, že sa chlapov páči. Takmer som ťa vyšibal, Vlado. Dám si klobúčik, budem v bezpečí. Ja nie, odkedy narastli vlasy, tak som na zajačíkov. Toto je jedna z možností, ja viem, že tých možností je niekoľko. Tie vlasy to aj zahusťuje? Áno, toto je práve taká špeciálna technika, ktorá vám zahustí vlasy bez viditeľných spojov. Ja viem, že vy to dokážete robiť aj tak, že keď na rande chlap hrábne alebo pohľadka ženu, že tam nezacíti tie všetky hrbolčeky. Mm-hmm. Na to je špeciálna metóda, ne? Odrežeš chlapovej prsty. V podstate vždy je to, že musíte nejaký ten prameň vlasov dať na váš prameň. Mm-hmm. Čiže nejaký spoj existujúci tam je, ale robí sa to všetko tak, aby to nebolo vidieť a aby to neprekážalo. Dá sa to dať potom aj dolu? Dá sa to dať dole. A ten vlas je zničený alebo nie? Nie, nie, to sa všetko robí šetrným spôsobom. A tak, aby to vydrží vlasy. Ženám na hlave v prípade, že sa o to starajú a chcú to tam mať? Záleží zase od techniky, napríklad táto zhruba od tých 4 do 6 týždňov sa to musí prepájať. Mám iba naozaj poslednú otázku. Či vy tie vlasy dofarbujete podľa farby klientky? Dá sa vybrať odtieň, dá sa dofarbovať, strihať, všetko sa dá. Takže vie sa s tým robiť. Absolútne. A robí to Zuzka Kováčová, zajtra sa budeš pýtať. Tak dobre. Ďakujem. Ja ťa zarezal. Zarezal ma.